Pre školákov prišiel jeden z najkrajších mesiacov. Mesiac jún znamená ukončenie 10-mesačnej dríny v školských laviciach a zelenú pre letné prázdniny. Som veľmi rada, lebo mám dobré vysvedčenie. Na prázdniny sa teším, lebo idem do Anglicka, budeme s otcinom. Nebudem chodiť do školy, budem sa zabávať veľko s kamarátmi, dlhšie si pospím. Cirkevná škola Rudolfa Dilonga v Trstenej končila školský rok ďakovnou svätou omšou. Na obetu niesli žiaci okrem tradičného vína a chleba školské symboly, a to hodiny znamenajúce ukončenie vyučovania a vysvedčenie ako symbol poctivej žiackej práce. Po svätej omši nasledovala slávnostná akadémia a oceňovanie najúspešnejších žiakov. Tento školský rok bol veľmi úspešný. Musím povedať, že čo sa týka správania, udelili sme veľmi veľa pochvál triedným učiteľom 64 a pokarhania boli iba 4. A takisto mnoho žiakov si zaslúžilo pochvalu riaditeľov školy. Bolo ich 16 a bolo to najmä za to, že si poctivo plnili svoje školské povinnosti, niektorí až výnimočne, za vzorné reprezentovanie školy na mnohých súťažiach, či medzinárodných, celoslovenských, okresných, krajských. Pre deviatakov to boli posledné chvíle na škole. Bolo mi tu strašne super, prešiel som tu 9 rokov s mojimi spolužiakmi a budú mi určite chýbať. Na túto školu budem spomínať veľmi dlho, pretože je to moja škola, sú to moje základy a veľa vecí ma tu naučili, ktoré budem využívať aj v ďalšom živote a na stredných školách. Pre vyučujúcich taktiež prichádza vytúžený čas oddychu, no nie úplne. Okrem triednej administratívy a príprav na nasledujúci školský rok sa vzdelávajú. Niektorí učitelia z našej školy sa v auguste zúčastnia letnej školy moderného učiteľa. Tento školský rok bol veľmi náročný ako každý rok, ale máme radi svoju prácu s deťmi. Na jednej strane som rád, že končí školský rok a že budú prázdniny, na ktoré sa veľmi teším a myslím, že aj všetci naši učitelia. A na druhej strane je mi aj ľúto, že opúšťam žiakov, ktorým som bol triedny a dúfam, že sa budú v budúcnosti správať tak, ako som do nich 5 rokov hustil.